na Slovensku a v rámci Európy tie spoločnosti, ktoré sú certifikované za posledných 30 rokov, nemajú žiadny takýto prípad, že by sa niečo také stalo. Tu na východnom Slovensku bol prípad, a že 2 domy odfúklo, odnieslo. A tak sme si klikali na internete, že si pozrieme, že kde sa to stalo, čo sa to stalo. A zrazu sa nám ukázala na internete fotka. Pozeráme, že naozaj bol to starý, možno 50-70 ročný dom a bol úplne bez strechy. Vedľa neho bol taký 30-40 ročný dom, tiež starší, a ten bol, že aj múry rozpadnuté. A pozeráme sa bližšie, hovorím, tu musel byť strašný vietor, a medzi tými 2 domčekami bol naše stylo, ktoré zostalo neporušené. Hovorím si, neexistuje lepšia reklama na vlastné oči, že 2 staré murované domy, bez striech, bez múrov a naše stylo v strede medzi nimi, proste bolo to neuveriteľné.